Vidím väčšinou viničiari, ale aj zeskovní. Vítam vás v kultúrnom dome Vojničnom pri takej milej slávnosti alebo príležitosti, ktorú si veľmi cením. A ešte začneme, tak by som chcel privítať u nás tých ľudí, ktorí sa zaslúžili o to, že tu stojíme a takáto akcia sa poriada. Takže vítam zástupcov Malokrátského múzea Bezinku, pána Janečku a pani Zlatnerovú, ktoré je dušou celého toho, čo sa tu deje. A vítam samozrejme takisto folklórny súbor, spevácky súbor Brezu z Grinavy. Aby sme si ozrejmili, prečo sme sa zišli. Ja hovorím, že v tých muzeách a tie šuplíky, to sú veľmi zaujímavá vec, lebo takisto, keď som robil R-obce, takisto sa dal pri tomto, že aj R-obce vlastne našiel pečať v múzeu modré, stará pečať, alebo tlačok pečiatky, podľa čoho sme postupovali my a vytvorili R-obce. A takisto sa stalo to, že pri likvidácii starých dokumentov, ktoré sa mali pretrediť aj za likvidáciu, sa našiel vlastne tento sporník týchto piesní nášho rodáka. Je to história, ktorú sme sa aj nevedeli takto uvedomiť, ale verím, že ešte aj ďalší čas ukáže, že naozaj to hodnotné dielo, ktoré sa objavilo a ktoré vďaka pani Santnerovej, ktorá túto činnosť vlastne prevádzala, a našťastie tento rukopis nebol vyhodený, ale bol daný do života. A vlastne takto si my môžeme spomenúť na to, že ako Vojnično sa nakedy žilo. Lebo boli tu ľudia, ktorí sa živili poľnohospodárstvom, boli tu mlyny a ľudia žili svojim životom a svojimi emóciami a svojou dobou. Tú históriu musím pochopiť, že naozaj bolo to ovplyvnené tým vývojom a tými okolnostiami životného osudu, ktorý vtedy ľudia prekonávali. Mali život ťažký a zmierňovali si to určite svojimi piesňami a svojim folklórom, ktorý vyplňal ich voľný čas. A toto je ukážka, že tento človek, ktorý bol mlynárom na mlyne, o ktorom rozprávame momentálne aj vďaka ktorému by sa tu zišli, vlastne, bol to náš predok, v podstate, keď som pozeral ja, bol to predok niektorých generácií našich, ktorí sú tu na Vojničnom. To viete, že v Vojničnom sú dejiny také, že sú tu rody Fričovcov a sú tu rody ďalších rodín, ktoré sa názov prekletajú. A v minulosti tak bolo, že naozaj si to tak strážili, to svoje pokolenie, a bolo ich takto rozlišovali podľa tých príjmení, čo je teraz vidieť aj podľa tej knihy, kde máme napísané teda, že Michal Fritz Martinov. Bolo to robené tak, že vlastne ten syn vždy mal príjmenie podľa svojho otca. Takže to je história, ktorú my momentálne spomíname, ale ktorá v tom čase ovplyvňovala dianie našej obci. Preto som veľmi rád, že sa podarilo toto dielo dať takto do zborníka a je to určite zásluha, tak som spomínal, tej Santnerovej, celého vlastne toho podhubia, ktoré v Malokrátském múzeu funguje, lebo inak by to nebolo možné spraviť. Nielen, že to našli, ale vyzbierali a dali projekt, na základe ktorého dostali peniaze. V dvoch časti sa skladal a tu som počul, že druhá časť bola doplatená zo samotného kraja, musel to vykryť Malokrátske múzeum. Takže aj vďaka tomu, tejto vedavosti a týmto podmienkám, ktoré tu v našom štáte teraz sú, bolo možné vytvoriť toto dielo. Preto som rád, že sme sa takto zišli voľnou počtou. Keď sme sa tu skázali, mali sme troška obavy, že tie stoly budú tu prázdne, ale vidím, že to naše povedomie viničiarov je také pevné, že veľmi rád sa zaspomínajú na to, čo tu bolo. Preto vám ďakujem, že sa zišli v takomto počte. A teda dúfam, že toto dielo, ktoré prišlo a uvádzame do života, že naozaj ovplyvní a verím, že troška pozdvihne povedomie občanov na hrdosť svojich predkov a na históriu našej obce. Teraz by som po tomto krátkom úvode dal slovo priamo pracovníčke, ktorá pani Santnerovej, ktorá vlastne sa podielala, drží tú knižku v rukách a vlastne to dielo
prečo otec je